Žilinská priehrada sa dnes premenila na Atlantický oceán. Život sa tam vrátil o 70 rokov dozadu. Na lodné konvoje utočili nemecké ponorky z vrchu lietadla. Bitku o Atlantik tam nasimulovali s desiatkami modelov. Na vodnej hladine lode, pod ňou ponorky, vo vzduchu lietadla. Dramatickú bitku sprevádzala streľba a výbuchy. Také veľké množstvo lodí, také veľké množstvo tankov, také veľké množstvo lietadiel v meritku 1:6, to je neuveriteľné meritko. Striela, vybuchuje, horí, takže u nás je všetko funkčné. A my chceme ľuďom ukázať, čo ľudia vymysleli na to, aby sa povedzme zničili, to je jedna vec. A chceme ľuďom povedať, že aby sme to viackrát už nerobili. Historická bitka prilákala na breh priehrady množstvo ľudí, veď raritu európskych rozmerov tu nie je vidieť každý deň. No, páčilo sa nám to. Keď vybuchovali tie lode a bol taký ten ohňostroj. Myslím si, že je to umenie. Klobúk dole. Nám veľmi sa páčil ten výbuch lietadla. No práve ten odhalil aj jedno citlivé modelárske srdce. Tak to má byť, Rasky, neplač, neplač. To sa mi stalo prvý raz. Neplač. Mal som k ním akože taký silný stový vzťah. Lietal som s ním 2 roky, ale ja si myslím, že efekt splnilo. Dnešná bitka o Atlantik sa síce skončila, no pre organizátorov práve v tomto momente začala ďalšia. Poškodené lode treba opraviť, nové postaviť a tak ich čakajú dlhé týždne a mesiace mravčej roboty. Ako však sami hovoria, s dušou večného chlapca to zvládnu ľavou zadnou. Zo Žiliny Katarína Tekeľová, Televízia Markíza.